Ale touto cestou, keby ste išli trošku skôr, tak by ste na to prišli, pretože Radovan Huňor je výrobca drevených, čo je trošku špecifická vec, púzdier na okuliare. A to slovo púzdro... Tu už padlo. Čeky to povedal, hej, že sú to púzdra, ale potom si aj tak myslím, že ďalšou otázkou potvrdzoval, lebo si tam dával zbrane, že či to náhodou nie je zbraň. A Radovan Huňor je, a teraz pozor, koľko vás je na Slovensku? Opýtajme sa na svete. Koľko vás je na svete? V takom meritku až dvaja. Wow. To znamená, že absolútne, že raritné povolanie, jeden na Slovensku, ktorý vyrába púzdra pre okuliare. Sú to púzdra, ktoré sú pravdepodobne na objednávku. No, je vzorkovník určitý. Áno. Hej, sú tam prakticky akože 4 tvary, 11 drevín plus kombinácie. Hej. Z akých drevín sa to vyrába? Z akých je najlepšie? Otázka v kusu. Z tvrdších, len kvôli tej ochrane. Hej, a takisto aj kvôli gravírovaniu. Na toto som sa chcel opýtať, že ak chce niekto niečo špecifické, tak vygravírovať logo tam dať nie je žiadny problém. Nie. Nie, pretože objednávajú si praktické aj firmy. Sú to ako darčeky, jasné. Keďže ste jeden na Slovensku, pravdepodobne to ide aj do sveta. Kam všade? Viete o svojich púzdrach? No. Počkajte, premyslíte si. Medzi tým vyložte na stôl kufrík a budeme sa na ne aj pozerať. A medzi tým môžete spomínať aj krajiny, že... Je to z kovu. Tak. Toto fakt vyrábajú len dvaja na svete. To neukazujte, to Číňania, keď uvidia. No, jeden je Číňan a druhý som ja. A ten jeden... V podstate išlo to do celého sveta. Jak Amerika, Kanada a čo je taká doslova raritka aj do Japonska. A ten druhý vo svete vyrába niečo obdobné alebo ide trochu iným štýlom? Niečo obdobné, akurát trošku má pozmenený tvár. Kto kopíruje koho? On má iba jeden tvár. Aha, tak vy si to vymýšľate. Má aj niekto zo slávnych osobností svetových vaše púzdro? Neviem na to odpovedať, pretože viac menej ľudia to kupujú ako darčeky. Jasné. Hej, a kupujú to tak, že nie 1, 2, 3, ale proste keď to zbadajú, tak to berú potom vo väčšom. A toto sa pravdepodobne aj dobre predáva, že ľudia to chcú. Chcú. Ako je možné, že ste iba dvaja, že druhí neprišli na to, aby to vyrábali tiež? Je to dosť náročné na výrobu kvôli technológii, pretože sú to malé predmety a robia sa dosť na výkonných strojoch. Čiže tie začiatky boli veľmi ťažké a púzdra lietali po celej dielni. Trebalo prísť na tú technológiu. Koľko ich tak zvládnete do mesiaca vyrobiť? Momentálne pri tej technológii je to nejakých 200 kusov aj za mesiac. A všetky odchádzajú do sveta alebo zostávajú aj na Slovensku? Väčšia časť zostáva na Slovensku, ale aj objednávky chodia zo zahraničia. A vyrábate teda len okuliarové púzdra? Len. Ináč som vylúčil všetko, pretože už nestíham. Jasnačka. Keďže to robíte len dvaja, má to istý druh exkluzivity? To určite treba áno. Treba si za to aj zaplatiť? Ako za exkluzívny tovar? Zatiaľ je to za slovenské ceny. Napríklad? 20. Vážne? Tu pritlačte na pílu. Ľudia dajú aj 50. Ja nie, ale... Tak, nič znova. Dám 50. Dobre. Dám 100, ale to platí to, lebo... Ďakujeme veľmi pekne, nech sa vám darí, robte to naďalej, robíte krásnu prácu. Radovan Huňor, výrobca takýchto krásnych vecí.